14. januára pozývame všetkých fanúšikov bojových športov do Košíc. Úvodné podujatie tohto roka Warriors Games 6 bude vo veľkom štýle. V ringu si sily zmerajú borci z domácej scény, ale tešiť sa môžete aj na skvelých boxerov z celého Slovenska. 14. januára o 18. Hotelová akadémia Košice. Bude to vrieť.